pořadu Adel ví hovno o autě. Lézu se. Dobré, pojď ještě trošku viac, lebo my musíme zavřít to auto. Počkej, vlasy. Oh my god. Adelka. Dobré. Buď hodná holka. Doví. Adel, víš, jdeme na jazdu. Tým, že ste už počuli tento anielský hlas, vám je všetkým jasné, kto tu s nami je. Ja teraz predám žezlo tejto ochuzňujúcej mladej dáme, ktorá vypasovala tento nádherný vesmírny neonový merč. Vidíš, jak mi to sluší? Však sluší ti to k vlasom. Neviem, či si vlasy zladila k mikine, alebo mikinu k vlasom. Na to, ja? No a tu mám vzadu našu M5-ku krásnu, tu je náš kozák krásny, tu je naša krásna Karin, tu sú naše krásne letajúce šlapky. Takže všetko to, čo vidíte na tomto obrázku, vystihuje Adel v tomto momente. Adel, raz, dva, tri. Oh, nemala si sa otočiť, som ti chcel takú jednu šlánu, jak si zaslúžiš poriadne. Ber žezlo. Ešte musím upozorniť ľudí na tieto nádherné ponožky Lovec Kuriev. Takže ja si dám na seba tiež nejaké tričko ružové. A Lovec Kuriev je to najlepšie tričko, aké je... To najlepšie tričko, ktoré nám bude dnes pasovať na dnešný deň. A to preto máme tieto nádherné nálepky koza bobkov. Avakar Massacre koza, všetko toto je veľmi dôležité. Ale tá najdôležitejšia nálepka je táto turišava, pretože táto nálepka Adela nám ju inšpirovala. Takže toto je v podstate Adela, toto sú jej kozy. A preto by každý vedel, čo ide za Adelou v tomto aute. Je ten brutálny lovec kuriev za volantom. Tak si zoberieme našu druhú sadu. Ježiš. A najmä tieto truhovníky sú skvelé, pretože viete nať presne tam, kam patria. Za volantom samozrejme sedí vždycky milovaný Adel, Adelo Archeopteryx, takže na šoperovej strane musí byť sonda na palube. Bože. No a som bude na tejto strane. Krása, krása. Kožený tuning, inak pre tých ľudí, ktorí nevedia, tieto nálepky zvyšujú výkon o 25 koní každá. Takže práve sme tomuto autu z tých 530 koní dvihli výkon o 75 koní na 605 koní. A je tu chladno, takže ja si idem dať ešte mikinu nejakú. Mikinka, mikinka, mikinka. Ha! To dnes budú loviť tie kurvy. Ale nakoľko? Fred je veľmi žiarlivý a Adel je zadaná, tak ja tu nemôžem uloviť žiadne ríšavé, nepárnokopitničky, ale takéto kolegynky. Teraz fakt som si ju prvýkrát na seba obliekol. Musím povedať, že sa v nej cítim celkom dobre. Jak to vyzerá? Dobrý outfit? Krásny si. Lovec kuriev ponožky? Naši UCLA tepláky? Táto Mikina, ale dobrý, tie akože skombinované, to je dobré, ne? Farebne. Veľmi krásny si. Jediná vec, čo nám chýbam tejto kvalite! Chcem kričať, aby každý vedel, koľko je hodín. Ja neviem, ale choďte sa spýtať tam toho kokota. Ktorý kokot? Ten červený. Je toto dobrý komplet outfit, alebo by si ešte urobila nejaké zmeny? Vypadáš veľmi krásne, môžeš ísť na date. Ne. Ja to nechci. Oh yeah, Adelinka, pretože Adelka má M-kový bavorák, tak ty dnes budeš tým masaker. No, tak sa vidíte. A ja vám vravím, že koza bobkov veci sú tie najlepšie, lebo to sú úplne že unisex veci. Však to je tvoje. Však mne čepky neslušej. Ale vyzeráš dobre. U teba čím menej ťa je vidieť, tým lepšie, vieš. Treba žene dať jej nejaké komplimenty. Tu máš ešte vôňu, musíš vyfasovať odo mňa, pretože kunda na palube tohto auta stále. A ešte, ty vole, kde si dala tú kľúčenku? Tady je. To je tak všetko. Prvé nálepky ešte jednu. Tady M Massacre. No tak to hneď treba šupnúť na ten kľúč. Ukáž. Tadá. No, ale aha, aj tu máš tú trikoloru M-kovú. No tak to vyzerá úplne super. Takže tu takto vyzerá M-kový BMW-cký kľúč, úplne nový. A tá kľúčenka vyzerá naozaj skvele. Ty vole, ale fakt to vyzerá dobre, sleduj. Že? Povedla si. A na mne bude slyšet ešte víc. Takže, lovec kuriev tam, Adel. Ideme dnu. Kunda na palube. V tomto momente to som ja, takže. Kunda ide za volant. Kunda koza je tu. Tu nasadí? No jasné, nasaď to. Tak poďme na to. Adel, nasaď tam ten. Ukáž, voní to, ja vám řeknu, jak to voní. No. Čekaj. Hezky to voní. Prirovnala by si to k čomu? K tvojemu zadku. Jak mám zadku? Sa pozri, to balenie, čo je na druhej strane. Jablíčko. A to je spotinári. Ženská. Jablíčko. Štart. Ty vole. No a auto má Frozen Grey, túto zamrznutú farbu, čo je akože taký ako keby ekvivalent tej satín matnej. Prečo to hovorím je, že toto nie sú úplne najjednoduchšie farby na prestriekanie, takže posledné, čo chceme, je to auto niekde škrtnúť. Tým, že toto je úplne nové auto. Počkej, takže to mi chceš ako říct, že to auto nemôžu si nechať prestriekať na černou matnou? Prefoliovať, ale určite neprestriekávať. Ja to hovorím na základe toho, že napríklad ten minulý Range Rover, čo si mala, tak ten bol 4x
nastriekaný, hej, a bol 4-krát nastriekaný vďaka tomu, že bol v opatere tvojich rúk, tak ja len na margo toho vrajím, že tu by bolo lepšie u tohto auta, ak by nedochádzalo k takýmto incidentom. Ale to nebyla moje chyba, jednou to byla moje chyba, když som ho odřela o garáž, jsem parkovala a Fred mě vyrušil, jsem se letla. A ty tři další momenty? Ty si nepamatuju, a co si nepamatuju, no. To se nestalo. Tam to máte, v každém případě. Ešte aj tuto funí trošku ďalej, takže ideme trošku ďalej. Myslel som, že to tu zastavíme a dáme si nejaký pohľad na to auto, ale urobíme to na inom mieste. Takže to nám dáva možnosť sa ísť previesť. Takže len tak v skratke, máme tu V8 motor, twin turbo, 530 koní. Dám to do sportu individual, to znamená sport plus, a dal drž kameru, sme na našej obľúbenej ceste Malholand. Tak si poďme dať úplne takýto prvý nejaký rýchly štartík. Čo hovoríš? Oh my god! Ešte nejdeme rýchlo. Ty vole, slyšaj sa to, jo, pes, křípaj guly! Adelovič. Adelovičný. Tak ale musím vám říct, že aspoň v tomto případě, pokud je koza řidič, nikdy nepřijedete pozdě. Což se tady v LA vstává docela často. No hlavně, že se bavíš. Však nejdeme ešte tak rýchlo, to auto píše zvládne. Ale ty řešíš zatáčky úplne! Do... Je to vôbec zle. Teraz treba tie veci dať do perspektívy. Toto auto je dosť podobné novej M6 aj M5 a to sú docela rýchle auta. Takže toto aj s tými 530 koníkmi, aj keď sa to môže ľuďom, ako je Adel, zdať málo, je to docela svižné. Zdá sa ti to málo stále? Ne, mne to stačí. Však kolik má to Porsche GTS-ko? Kolik to má koní? Fredové? Uh-huh. 450. Takže moje auto má víc koní než to Porsche, jo? No vidíš. Ale ty tu máš 8 válcov, to znamená o 2 válce viac a ešte 2 turba. Exact. To znamená, jak taký ten vibrátor, čo má také tie 2 turci, ktorý jeden ti vlastne... Si predstav, že tu Fredové Porsche je len taký normálny dildo a... Teraz, ak by auto malo jedno turbo, tak to máš aký ten dildo, čo má ešte taký ten jazyk, ten králiček na poštieváček. Ale ty máš dve turba, takže ty si predstav, že ty máš normálny dildo, okay. Potom jedno turbo ako ten jeden králiček na poštieváček a ty máš ešte aj análny kolik v tom, že to je taká tá trojnožka, jak ten Aquaman má. Vieš, len si predstav, že tie vidly Aquamanové, len to sú tie tri také silikonové dilda. Takže to je toto auto. Takže tie pocity, ktoré máš za volantom a tie výrazy tváre, to je presne to, aké by si narabala s touto, oh my God. S touto silikonovou vidličkou. Silikonovou vidličkou, výborně. Porno Aquaman. Na co myslíš, koza, dneska? No na to, že v tomto momente som za volantom ja, takže ja sa cítim, jak keby som tú vidličku mal v ryti zasunutú. Takže... No pome na to! Tu už až tak nefúcha, tak sa poďme pozrieť na toto auto zvonku. Úplne nová M850i Grand Coupe, to znamená, že štvrtdverové coupe, to znamená, že máme takto skosený zadok, máme tu ďalšie dvere, samozrejme veľmi moderné auta v dnešnej dobe. V8 Twin Turbo 4,4 objem, 530 koní v tomto aute. Je to v podstate ten istý motor, ktorý je aj v M6-kách a X6-kách M-kový Competition, čiže tieto motory v tomto prevedení majú 530 koní, u tých skutočných M-iek majú cez 600 koní, niekde myslím, že CS-ko M5-ka má nejakých 635 koní udávaných, aj keď na brzde to auto vždycky nejak ukazuje viac. No a v tomto momente by sme mohli prenechať toto hovorené slovo Adel. Vítejte v pořadu Adel, vy hovno o autech. To je dobrý pořad, to sa mi páči. Ne, hele, dívejte se, to auto pro mě, jako pro mámu, je výborný, protože je elegantní. Každá máma chce být elegantní, že jo? Takže máme krásnou frostovou barvu, máme tady nádherný brzdy, které jsou nalakované na modro. Dívej se, jo, M-ko. Ano, máme tady to jisté M-ko, jak máš aj na hrudi. Ano, no. Krásné. No. Krásné.
Když se podíváme tady zepředu, tak podívejte se na ten, vidíte to, jak se to otevřelo, krásně nám to teďka chladí motor. No jinak to je pravda, lebo teraz ještě před sekundou tyto malé žabričky byly zavreté, ale v podstatě oni se otvárají a zatvárají podle teploty auta. To je taká dost hálos, no. Tady máme kameru, tady máme senzor, tady toho ona měří vlastně vzdálenost mezi autama. No. Dívejte se na ten spoiler, tady máme gumu. Ano. Takže tady vlastně, když na něco najíždíme nebo něco, tak se to neodře, protože no. To není plastik, ale je to guma. No a je vidět, že trošku už to chytilo nějaké parkovací one. Takže funguje to. Já musím povedať za mňa, že toto otváranie, zatváranie tých žiaber sa mi naozaj páči. A takisto ten tvar tých predných svetel, keď sa tak kúkneš na to auto, stane to, tak akože vyzerá to naozaj solidne. Má to takú prezenciu, takú nasratu. Áno, áno, je to takový nasranej bavora. A si ty nasraný človek? Ne. Mně se to líbí, já to mám ráda. Víš, já vám musím říct, normálně já kamkoliv jdu, já dostávám tolik komplimentů na tohleto auto, ať už od ženských, od chlapů, kdekoliv, na benzině, kdekoliv na Plaze, v nákupácích, vždycky mě zastaví nějaký typci a vždycky wow, jakože cool car. A co jim ti na to pověš? To je moje číslo? Ne, jakože dík, protože víš co, to jsou takový ty... Ukážeš jim prsteň? Buzi nám dále z cesty? Jděte mi z testy, nebo vás rozjezdím? Ano, dívej se, zavírají se nám tady krásně zrcátka. To je jedna věc a druhá věc, kterou už podotknem, když takto máme otvorené dveře, otvoraj ty zadné. Ano, bezrámové dvere. To je taká výsada športových aut, takže to je taký malinký onen hint. Máme tu Filipovu dětskou sedačku. Co hovorí Filip na to auto? No, až skončíme tohleto video, tak půjdeme ještě pro Filipka do školky a ty ho musíš províst, protože on miluje rychlou jízdu. Dobré, takže Filipe se usadí tam dozadu. Máme tuto čtvrtdverové kupe a já jsem jich mal několik. Já jsem vlastnil aj CLS-ka Mercedesy, A7-ky, S7-ku jsem mal, nějaké MG-čka CLS-ka, ale co tím chcem povedať je, že absolvoval jsem aj s pár kamarádmi, kteří jsou hruba mojej výšky nejaké dlhšie tripy a vlastne však som mal aj 6-ku Grand Coupe, tú predošlú generáciu, tá bola dosť tragicky malá vzadu. Viem, že osmičky tieto majú trošku väčší rázvor, ale pre mňa od týchto stále problematický bol ten priestor na hlavu, pretože tým, že ono sa to snaží mať tvar toho coupe, tak tu vzadu stále som mal ja, čo mám 193 cm, trošku problém na hlavu. Tak sa poďme pozrieť teraz na to, koľko miesta je v tomto aute. Adele, dám túto nádhernú čiapku kolbas. Adele? No poď, Honé, poď si tam strčiť. Poď, tebe tam strčíme. Ty vyzeráš naozaj dobre s kokotom na čele. Naozaj, naozaj dobre. A ty by si vypadal dobře s kundou na ksiče. Ha, ha, ha. Takže, ale pozri sa. Vlezl ses? Oprav som sa. Vlezl ses? Len vlasy sa mi trošku dotýkajú akože stropu, ale som akože v pohode. Nedotýkam sa. No ty to vypadáš úplne komicky, ale ako hele. No ale ja ti poviem pravdu, že akože keby sme napríklad šli do Vegas, že by som tu mal stráviť 4 hodiny, ako není to ideálne, lebo toto mi zavádza, že nevidím von. Tak keď sme napríklad s Filipom robili test Supri, hej, a on v podstate keď sedel za volantom, tak to nevidel, ale tu samozrejme sedím vzadu, nie som za volantom, takže je to priateľné, hej, není to SUV alebo nejaká luxusná limuzína, ale OK. A z tejto pozície musím povedať ešte, že no jediné, čo musím povedať, že mi vadí v tomto konkrétne aute, to samozrejme v nejakej inej verzii môže byť iné, je tento sockársky strop, lebo v aute za 120 000 dolárov by nemala byť takáto látka na vrchu. Očakával by som tú Alcantaru. To asi Adelke až tak nevadí. To bola taká moja jedna výtka, keď sme sa aj pozerali na to auto v showroome, že som vravil, že ten strop 120 000, no to mohlo by to byť trošku iné, ale to je taká jediná chybička na kráse. A co říkáš na moje krásne sportovní sedačky? Ty tvoje, si ještě nepochválil. Sportovní sračky? Ano. To Adel má ty sportovní sračky, ona tak nazývá ten explozivní průjem, že sportovní sračky, lebo oni sami vyletují z ryci. Čo preteky. Víš co? Pozri se, zatvorím dvere. Zajímavé, že teraz objavil fintu, že tuto, pod touto líšťou je to tienítko také, a čo je samozrejme ovládané automaticky tu tlačítkami. Tu ovládate okno hore dole, tu je vaša clona na tejto strane, potom tu je spolujazdcová clona a tu je zadná clona. A tu je strop, hej, lebo tu má starečné okno aj vzadu, hej, všade to má okno. Ale ja neviem túto clonu vyťahnuť von, pokiaľ je okno dole spustené. Nejde to. Musíme dať najprv okno hore, takýmto štýlom, a potom nám ide hore aj táto clona. Ale ako náhle dám okno dole, tak ide aj clona dole.
je to OK. Materiály musím povedať, že tu OK, tuto je také trošku voľnejšie. Nie je to zle, veď ja stále kontrolujem tie stitchingy. Musím povedať, že aj tu v takýchto detailoch sa mi zdá, že je to o dosť lepšie, než to bolo u predošlej generácie F-kového typu, pretože u tých F10, M5, F12, M6 a týchto sa mohlo stať, že ste v interiéri ten stitching našli nejaké chyby, najmä na takýchto rohoch a miestach. Musím povedať, že u tejto generácie G-čkovej si BMW dalo záležať na to a takto na prvý pohľad nikde nevidím žiadnu chybu. Takže koza approved? Tak ako oproti predošlej generácii je vidieť improvement, aj keď sa na to dívam takto z diaľky, keď sa pozrite takto, neviem, či to bude vidieť tu, ale ja tak ako z diaľky, keď sa kúknem, tak vidím, že možno toto tu není úplne 100% rovné, tak jak by to bolo treba sporšie v Audine, ale to fakt musíte byť trošku cholerik na to a hľadať tie problémy, než aby fakt tu nejaké komplikácie boli viditeľné. Za mňa v pohode, auto je vzadu o mnoho väčšie než šestková generácia Grand Coupe predošla, takisto väčšie než a sedmičky alebo CLS-ka. A ešte jedna vec, a to vlastne uvidíme iba teraz, keď máme otvorené dvere, je tento nápis Carbon Core. A to práve znamená, že vlastne tá konštrukcia vnútri v tom aute je z karbonu, hej. Tieto generácie týchto osmičiek, takisto sedmičkové rady, majú vlastne to vnútro celého auta, vlastne to jadro je z karbonu. A tento maličký emblem karbonový vám o tom hovorí. To je naozaj super. BMW s týmito karbonovými jadrami začalo u i8 v roku 2014, potom to mala aj tá malá i3 a teraz sa to už dostáva aj do normálnych akože aut. Páči sa mi to, je to podobné, jak máme na S8-čke, tiež keď otvoríte dvere, tak taký ten hliníkový emblem, ktorý vám hovorí to nejaký Audi Space Frame alebo také niečo. Čiže maličká halus, ktorú keď zatvoríte dvere, tak neviete, že tam je. Ty si vedela, že tam máš taký emblem? Ne. Carbon Core. Takže teraz vidíte. Ale viem, že mám karbon tady. No tak ale tu je len taký malinký. Aj tam. To je tá karbonová palubovka. Teraz prevezmem žiezlo ja. No a čo si myslíš o zadku toho auta? Možno, že by si sa mohla postaviť sem, otoca? No tak porovnajte zadky. Adel teraz trošku schudla, takže... Veď čo? No poď mi ty, čo si myslíš, lebo niektorí ľudia môžu tvrdiť, že tie zadky sú tak trošku neprirodzene nafúknuté, tým, že to vlastne bolo dvojdverové kupe, ktoré bolo ako keby natiahnuté, ale zdá sa tebe, že to je nejak nevyvážené? Ale teďka, když si na to poukázal, tak to vidím určite tady ty strany. Ale mne to vôbec nevadí, ja by si toho nevšimla, ale kdyby si na to nepoukázal. Mne sa líbí, jak je to veľký, jak to má ty výfuky, proste víš, to má to i docela dosť dobrou jakoby velikost toho kufru, zase kamery, proste pro mňa je to OK. Jako, mne sa víc líbí teda sice ten předek, ale dívejte sa na to. Voilà. Mám sa tam nacpať? Áno. Tam ja sa furt nacpívam. Poďme, Adel. Vlezu si tam? No jasné. Strč svoj zadok do zadku toho auta. Prst skrk. Mobil berem ja, aby nemohla zavolať pomoc. Lezu sa. Dobre. Poď ešte trošku viac, lebo my musíme zavrieť to auto. Počkej vlasy. Oh my god. Poď Adelka. Dobre. Tak a buď hodná holka. Dovi. Adel, vieš, že ideme na jazdu. Kde je v kufri? No Adel, ja sedím teraz vzadu. Počuješ ma? Adel. Počkaj, ja som tu na zadnej sedačke, ja len kontrolujem, aké je odhlučnenie. Servus. Vrde sa, tu máme Adelinu prdel, takže takto si viete pichnúť do Adelinej prdelky. Jak ti tam je? Hrozne, otevři mi. Dobre, čau. Adel? Otevři. Teraz ju ešte počuť. Adel? Teraz ju počuť menej. Takže vidíte úplne nádherné auto, keď vás bude žena otravovať, stačí, že ju dáte do kufra a hneď je pokoj. Tantratatata! Lovec kuriev? Čo môže mať lovec kuriev v kufri? Oh my god! To je poprvé živote, že som kdy byla v kufru! Bože! To bol nápad. A ty lovec kuriev má v kufri čo? Kurvy. Dizajn Audi je stále veľmi subjektívny. Ak mám ešte ja nejaké malinké veci vypichnúť, u tejto novej generácie BMWček sú späťáky dosť také škatulkoidné. Ja som to hovoril už v mojich predošlých videách s E92 M3, že pre mňa tá E92, aké má späťáky, sú tak strašne sexy a tak nádherne plynú k celému autu, kdežto v tej ďalšej generácii už sa to tak nejak škatulovalo, že už tie späťáky boli väčšie, no a u týchto nových sú to fakt také proste veľké škatule. Je to
preto, že BMW proste chce, aby ste mali ten priestor na pozeranie dozadu kvôli bezpečnosti veľký, ale musím povedať, že už to nie je také jemnunké a pedantné, ako to bolo u predošlých modelov, ale inak nemám veľmi tomuto autu čo vytknúť. Musím povedať, že tieto, či už matné, alebo satínové farby, alebo ako to voláte, alebo zamrznuté, veľmi dobre vyzerajú na autách, ktoré majú ako keby ostrejšie hrany. A toto auto, samozrejme tie ostré hrany má v tom dizajne zakomponované, aj keď je to všetko také oble, ale vidíte jasne tie jednotlivé dizajnerské prvky a práve táto farba tomu dá nádherne vyniknúť tým všetkým takým malinkým zakriveniam. Ako vidíte, táto tu malinká línia na nárazníku, vidíte, jak sa tu láme to svetlo a ten tieň. Tuto na kapote tieto, a neviem, jak to nazvať, tieto žiabrinky. Ak si pamätáte, bol taký ten jeden BMW koncept, ja si už nepamätám názov toho konceptu, vy to možno v komente budete vedieť napísať. To bolo takéto cabrio BMW, ktoré malo vlastne z látky karosériu a vedelo vlastne meniť ako keby tvar tej karosérie, že pod tým sa to tak nejak naťahovalo. A je jasne vidieť, že tieto jednotlivé linie v kapote sú inšpirované tamtou štúdiou. Mne toto inak pripomína náš Satanwagen, pretože ten má takéto podobné čiaročky na kapote. Potom ak sa pozriete tuto nabok, tak je krásne, ak je to vidieť túto líniu, keď chcem chytiť to svetlo tuto, ktoré ide takto a tu sa nám zalomuje to svetlo a potom ešte tuto. A vidíte, že ak táto plocha je tu zahnutá, potom tu a potom máme tuto a potom sa táto vlastne línia nám úplne táto vrchná tak ako keby stráti. Hej, že táto spodná pokračuje až sem, tomuto výduchu, vidíte? Ale táto sa tu tak úplne stráti na predných dverách. Proste dizajnersky je to niečo neskutočné. Je to práve takáto farba, ktorá dá týmto malinkým detailom brutálne vyniknúť. Lebo za normálnych okolností na normálnej nejakej metalize sa tieto malinké elementy strašne jednoducho stratia. A samozrejme to isté platí pre zádok. Ak by som mal urobiť nejaký finálny verdikt, tak ja si myslím, že dizajn tohto auta je veľmi podarený. Vyzerá to ako auto za 120 000 dolárov, to musíte posúdiť vy, je to veľa peňazí. Stále ešte nie sme na vrchole tej ponuky, pretože nad týmto máme M6 Competition, o ktorej z plne naloženého modelu sa viete dostať veľmi jednoducho cez 160 000. Tak ale to je dnešný svet. Te ceny rastú, rastú a rastú ako čerstvo vyhonený Aristoteles. A teraz vidíte sem, ako sa nám tieto žiabry zavreli. Čo urobíme teraz je, že zavoláme Adelo Archeopteryxa. Adelo Archeopteryx? Čože? Vráť sa k nám z Hulštiny v lese. Ideme do auta. Okay. Vidíte, ako ona sa robí na tom videu, že je taká jemnúnka a milá a poslušná. Pritom realita je taká presne, ako ona aj vyzerá. Že hlava je stále v ohni a srdce ešte viac. Hlavne, že není cíli. Je v ohni. Oh my god. Řekni jim, že mám vyhřívaný volant. Má vyhřívanou kožu. Ano. Kožu babkou. No teď ho vyhřej, no. A to teplý ho. Koza, to vyzerá brutálne. Koza, ty bys si měl vymyslet svoji značku aut. No, how about that? Alebo nějakou lenže úpravu aut, takú koženu. Koženu. To je masaker. Toto pojde kam? Sem. Tu ako na toto? Aha. Je to v pohodě? Je to, je, máš to křivě. To bude krivo. No dobré už. Tady mám 5 oblepek, nálepek. Hlavně, že tady máme tu hlavní. To se mám teďka dělat na tvůj ksicht každý den, jo? Toto je zrovna. Toto jinak, toto by som odporučil všetkým si dať do auta, lebo to úplně... Čau koža! Vám to dává, si... může, áno, vám to dává sílu. No ještě jedna věc. Tak, jež, to je krásne. Ale toto vyzerá dobre, ako mi povedz, že to vyzerá zle? Ne, to je dobré, to je dobré. Ty vole. Ešte, že tomu nikto nebude rozumieť. Dobre, takže tak nálepky, takže ich odložíme. Sem, bim, bim. A môžeme sa pozrieť na ten interiér. Povedz mi, čo si myslíš ty o interiéri tohoto auta v porovnaní s Range Roverom. Lebo ty si mala už ten Range Rover, ten nový model, ktorý už mu to mal ten veľký displej, pozrieť, bol tak čisté docela. No tak ako první, to ti řeknu, to bylo nejhorší navigace za celou, prostě, já nevím, celou dobu, co řídím auta. To nefungovalo, furt se to vypínalo, furt si byly nějaký problémy, ale elektrika měla pořád tam haprovala, furt nějaký problémy, prostě nesnášela jsem to auto. Já neříkám, to auto bylo dobrý, ale furt s tím byly nějaké problémy. Furt
Takže ale já mám prostě moje srdce a duše patří Bavorákům. Kdysi to byly Audiny, ale teďka jsou to Bavoráci. Já mám ráda tady ten interiér, protože to má, je to prostě minimalistický, je to simple, je to černý, má to tady ten karbon. Tohle to je to ta Swarovski. Aha. Ta kryštálová radička. Ano, ručka. A tady toto je taky Swarovski. Tady taky. To si všimněte v tomto, jak jsou taky jednotlivé malinké, jak to nazvat? Broušení tam je. Broušení, ale musím povedať jednu věc, že toto je ploché, hej, ten gombík na vrchu. A to broušení, to je vnútri pod sklom, hej, že tu keď ťuknem a tu, tak to je celé rovné. Tento knoflík. To broušení je prostě vnútri, je to akože premachané docela. Toto je také hranatejšie. A dnu máte názov, či nápis teda 8. Carbon. COVID! Ty vole, už jsme doma. Čiže už keď nás po tomto videu neuvidíte, tak já se s vámi loučím. Ten život byl dobrý, umral jsem s plnými vajcami, takže spokojně. Ado, povedz ty něco na rozlučku. A ty umíráš s plnými vajcami? Já nemám žádný. Lož. Kde je mám? Ty jsi viděl? Medzi kolenami. Staré ženě už vysí a ty vajčiska. Preto nikdy nechodíš v sukni. Ne? Ty jsi nikdy neviděl v mini sukni? Vtedy, keď som ťa videl v sukni, tak som práve videl aj tie dva chlpaté kuloáry. Ok, ty odbijajú. Nám řekni něco o tom interiéru, co ja tady budu kecať. Takže mňa ľudia veľmi dobre poznajú, aký ja dokážem byť kritický, ba až priam nepríjemný. A prvá vec, ktorú musím povedať o tomto interiéri, kritická bola tá, ktorú som povedal na začiatku, o tom strope, hej, takýto látkový strop, wow, to za 120 tisíc. Víš, co se mne třeba nelíbí, na co ja som úplne naštvaná? Na toto. To je úplně normálně, já když jsem to viděla poprvé, říkám, no co to je pro boha, dívej se na to zrcátko, to je úplně, to je hrozný, to je úplně čipácký. No toto jako je to také, že by to, a ještě to je od plást, Vietnamců někde, víš co. No, že to by co? Mohlo být normálně v nějaké úplně, že kýdne vlastně. Ano, ano. No je to celé také, no velmi čípí, no ta lampička, to jako jak na nějaké dětské hračky, že? Tak jako, ano, kvalita materiálu, jako pojďme si na rovinu, je to také plastové, já si pamätám, že u tej osmičky, ktorú som mal pred asi rokom a pol. A keď som toto stlačil, tak to celé tak vrzgalo, tento panel stredový. Musím povedať, že tu v tomto je to oveľa pevnejšie, nič nám tu nevrzga. Takže to je super a je to naozaj pevné. Kvalita materiálov, sú to všetko plasty samozrejme, aj toto, čo vyzerá ako chrom, povedzme. Ale musím povedať, že ja už som v tomto aute akože jazdil dlhodobejšie pár mesiacom, čiže ja viem povedať za mňa, že človek si na to zvykne a nie je to také nepríjemné ako trebárs u tej novej S-klasy, na ktorej nechcem byť akože zlý a kritický, ale tam jednoducho tie plasty v kontraste s tými veľkými obrazovkami vyniknú viac. Čo sa týka dizajnu tohto auta, tu máme displej, ktorý je touchscreen, samozrejme, že viete si to tu akože ovládať dotykom a funguje to veľmi intuitívne, aj rýchlo docela, takže za mňa super. Pozdáva sa mi toto riešenie viac ako tie obrovské displeje teraz u Mercedesov, ktoré sú celé potom upatlané. Tu akože vidíte nejaké otláčky prstov, ale nie je to až tak viditeľné ako tých mercedesackých displejov. Zatiaľ. To sa samozrejme môže u Mercedesov zmeniť. A celkovo je to ale preferencia taká osobná, že komu sa čo viac páči. Či chcete radšej menší displej a mať viac fyzických tlačítiek a mať také hranatejšie tvary. Pre tých ľudí bude to BMW. Alebo sa vám viac páči menej tlačítiek a väčšie displej a také oblejšie tvary. Pre vás bude asi Mercedes. A Audi je tiež hranaté. Audi splejované, ale zás iné. Adel, to bola dramatická pauza, do ktorej si sa mala zasunúť ty a povedať. Moderných Audi majú obrovskú tendenciu u žien vysýchať ich vagíny. Je to hnusné, hnusné. A 97% podľa prieskumov všetkých mojich kamarátek z Beverly Hills je, že tí, ktorí jazdia na Audi, tak sú buzeranti. A ja radšej nebudem spomínať, že doma máme jedno Audi S8. Lebo to je... RS7, videl si to auto? To sú moje buzeranské dni, keď jazdím na Audi. Oh RS7. My god, tá R7-čka, to je úplně brutální. R7? R8? Ne, tam je RS7. No RS7. Ano. Však a proč si potom mě vzala RS7 místo tohto? Nevím. Byla to jedna z výběrů. No co nám ještě řekneš? Líbí se ti to? Máš tady dost místa na svoje tři chlupy na hlavě? Dôležité nie sú moje chlpy na hlave, ale moje gigantické vajčiska, ktoré majú veľmi veľa miesta. Kikirikajú? Zatiaľ nie, zatiaľ iba tak štebotajú. Adel, počuješ ten štebot z hniezda? Áno, ty máš tak krásne ešte sluníčko, ti tak září, to vypadá, ak by z neho úplne zlato zášť.
Šek. Takže to máš východ sluníčka, ešte ty ptáčci ešte betajú, víš? A teraz už len treba tým vtáčkom dosť dať červík. Neviem, čo mám na to povedať. Našťastie ja mám na sebe ten stôl. Cecky, no máš... Aj nečo si myslíš o tom dizajne, sa to páči dobre? Ale ja mám hrozne ráda Jessica Rabbit. Ty to úplne, to je... A čo si myslíš o tej voľbe, že vlastne, lebo my sme sa bavili s dvoma variantami. Mať, aby mala podprsenku, alebo aby nemala. A všetci boli za podprsenku a ja som vravel, podprsenka musí ísť. Tak ako víš co, ono, každej... Každej má ten nápad, každej ví, kdo to je. Tam spíš šlo o to, že o tú barvu tej kúže, no. Že ta Jessica Rabbit proste byla bieloš. Ko? Nebudem sa zapájať do tejto rasistickej debaty. Vraťme sa späť k autu. Nádherná vôňa kunda na palube. Len toľko. Pozri sa, aby sme to skrátili. Mne sa dizajn týchto nových BMWček páči, to už som vral vo videách predtým. Takisto sa mi páči tá digitálna palubovka. Je to osobná preferencia. Nevyzerá táto palubovka až tak brutálne, povedzme futuristicky, jak vyzerá palubovka v nových Mercedesoch. Vy si viete prepnúť tie palubovky a najmä máte tam potom ten taký ten šport to vyrežím, čo máte takéto červenú takú guličku v strede a je to 3D. Vyzerá úplne brutálne. Máš ty osobne nejaký problém s kvalitou materiálu v tomto aute? No kromě tohohle toho mi jako nevadí vůbec nic. Já ti říkám, já když jsem toto, já jsem se sedla, bože, já jsem se úplně říkala, jsem se držela za hlavu, říkám, jak může někdo, nějaký, já nevím, designer nebo kdo dělal tady to auto, vůbec může toto dát do takového auta? Toto, chápete to, jako to je fakt jak z nějaký, nevím, to je z nějakého žigulíku pomalu. No, ty vole, škodovka, hrozné. A jak sa to vyťahuje, tam ani není ten taký kamralik na to odklopenie. Ale kde? Že tam len zarazíš prsty? No ale ja mám väčšie napríklad prsty, hej, a mne to... Jo, ty chceš takový to, no, že tam sa môžeš zasunúť, že? No, že tam nie je to mrsátko nejaké také, vieš. No, tak ja mám nechty, že? Tak ja to tam, ja to vždycky stáhnu nechtám, ale toto je hrozný! To je úplne, to úplne minimální zrcadielko, no hrozné, ani make-up si nemôžeš udelať. Make-up? Ani make-up si nemôžeš udelať. Adel, ty žiaden make-up nepotrebuješ, pretože... Som krásna, prirodzene. Ja som chcel povedať, že tebe to nepomôže a je to len strata času, takže... Ako na tomto kanále ja sme... Ja som si myslela, že budeš kanále, taký hodný a že řekneš, že som krásna, prirodzene. Na tomto kanále sme ak jedna vec, ktorú ľudia stále vedia, my tu sme 100% autentickí a úprimní. Pravda je taká... Neříkej to! Ok, budem ticho. Sedíme že sme krásni, že sme všichni krásni a ja taky. Sme všetci krásni. Jejte sa, tady máte, vidíš to? Vidíš to? Tady taky, ona taky má make-up. Tak sa poďme krásne na tomto aute previesť a uvidíme, ako to jazdí. Ideme pro Filipka už? Ideme pro Filipka. 4.35, tak sa tu previezieme ešte, no nič, dobre. Dobre, tak sa nem projed. Adel bere kameru, ty budeš kameraman a ideme sa teraz pozrieť na to, ako toto auto jazdí. Kdo jezdil, koho já neznám, já bych si v životě nesedla do auta. Tada! Vnútri vo mne návod, jak sama sebe byť pán. Tá sila vo mne nejakým spôsobom vytvorila plán. Ja som jak šaman, netvrď o mne, že som šarlatán. To, čím som nezvykol po mne, zo starých hlbokých rán. Cítila som, ako celým telom prešiel im ráz. Niečo ako ticho na mňa kričalo zo všetkých strán. Pravím, že niečo sa stane a zistím to v pravý čas. Poznám ten pocit, stal sa mi nieraz a teraz je tu zás.